Dámy a pánové, přeji vám krásný den. Jsem Petr Bohuš a Modrý jelen a dovolte, abych dnes přivítal dva milé, pro mne vzácné hosty ze Slovenska. Ladislava Matýnka, dobrý den. Dobrý den všetkým, pozdravujem. A Juraje Matýnka, dobrý den. Ďakujem pekne za privítanie, dobrý deň všetkým. A na úvod by se hodilo, abych řekl Mulungoni Mulandi Hafanana, nebo něco podobného, protože samozřejmě bratři Matýnkovci, tak to především je skupina Maduár. Možno povedať aj M to the A to the D to the U to the A to the A. To už bych nesved, to jsem se nenaučil. Já jsem chtěl jenom uvést do souvislosti právě vás jako skupinu Maduár a Hovorme spolu, což je vaše aktivita, kterou vy jste zahájili před více než 2 lety. A v podstatě po takových úvodních krocích, jako kdy jste vydávali nějaká stanoviska, jste zrealizovali 3 různá vysílání, taková jako na profesionální úrovni v televizi, v televizním studiu. První Hovorme spolu vysílání bylo 28. října, druhé bylo 28. listopadu a pak to třetí, kde jste mě pozvali jako hosta také, bylo 16. června roku 2022. To byl taky Jurajov nápad, to Hovorme spolu, dalo by se povedať. Vyzvali sme osobnosti, v tom čase nazvime to z obidvoch brehov rieky, ktorí teda mali záujem o nejaké informácie pluralitného charakteru, aby sa podpísali pod našu spoločnú výzvu, kde sme vyzvali našu verejnoprávnu televíziu, aby teda takéto diskusie veľkoformátové zrealizovala. Keď RTVS na to neodpovedala, tak sme vyzvali ďalšie naše súkromné televízie a keď ani oni na to neodpovedali, tak sme teda sa rozhodli, že spravíme online diskusiu takú veľkoformátovú. Potom sme oslovili rôznych moderátorov profesionálnych, ktorí samozrejme z rôznych dôvodov neprijali pozvanie moderovať takúto diskusnú reláciu. No a tým pádom sme sa ako autori tohto, nazvime to, projektu alebo iniciatívy zhostili úlohy moderátorov. Nebolo to možno až také profesionálne, no ale urobili sme to tak, ako sa to dalo. To bolo také náročné obdobie, lebo ľudia boli veľmi rozdelení v tom čase, čo stále sú, len už tých tém, ktoré nás rozdeľujú, pribúda. Takže je to o to náročnejšie. A bolo to náročné aj preto, lebo hrozili rôzne sankcie a rôzne veci. Nás sa v tom čase aj ľudia z blízkeho okolia pýtali, že či sa nebojíme, lebo pre mňa bolo šokujúce, že sme sa dostali do situácie, v ktorej ja po 89. som si myslel, že už sa neocitneme, že sa budem musieť vôbec báť, žiadať diskusiu na nejakú tému. To bolo pre mňa nepredstaviteľné. No a to sme si my vyhodnotili veľmi rýchlo, aj v mojom prípade tým, že ja mám deti, tak to nebola ani dilema, lebo ja som si nevedel predstaviť, ako by som sa pozeral mojim deťom do očí, že som sa ani neozval alebo niečo nespravil v takejto situácii. A tak keď sa niečo udeje, no tak sa udeje. Ono sa aj dialo, nejaké drony lietali ponad vysielacie štúdio, keď sme vysielali. Áno. Snažili sme sa ochrániť veci, aby nás nevypli s vysielaním, čiže to bolo dosť také aj po technickej stránke náročné. Snažili sme sa to spraviť profesionálne, ako sa dalo, ale vypadávali nám profesionálne jednotky jedna za druhou, vrátane moderátorov, takže sme zistili, že keď to chceme spraviť, tak to musíme moderovať my, lebo už iný nikto nezostal. To bola obdobie, kedy aj štáb bolo ťažké dať dokopy profesionálny, lebo tí ľudia sa buď báli, alebo s tým nesúhlasili, čiže to nebolo vôbec jednoduché. Nebolo jednoduché dať dokopy hosti, pretože tam tiež to bolo také, že ja som to aj chápal, lebo bolo to niečo nové, iné, neodskúšané, takže niektorí možno mali rešpekt z toho, že by sa zapojili do niečoho, čo môže vypáliť veľmi zle. Niektorí mali animozity medzi sebou, čiže to bolo tiež náročné ich dať dokopy, aby odložili bokom nejaké teda svoje individuálne veci a spravili niečo s väčším významom alebo s väčším dosahom. Takže, no a my sme, tým, že sme pripravili podklady sami, lebo produkčnú robotu sme si chystali sami, tak my sme prvé vysielanie začali s tým, že ja neviem, či som spal možno dokopy. To bol taký priemer, že 3 hodiny za noc a potom ešte si sadnúť pred obrazovky a už ja som ani... Hlavne to druhé vysielanie, vlastne čo bolo, lebo to bol maratón 13 hodín, tak to sme išli už ani, ja neviem, na výpary.
by som to tak povedal, lebo my sme nestihli jesť, nestihli piť, nestihli spať, ale bola tam taká energia v tom celom veľmi silná, takže nás to poháňalo, ale ja som sa potom cítil ako vyžmýkaný citrón po tom vysielaní, to bolo extrémne náročné. Ale dobre, ako malo to svoj zmysel, malo to svoj dopad. Keby som to prepojil s tým Maduárom, tak my sme, myslím, za posledné obdobie nemali jeden koncert alebo vystúpenie, kde by niekto za nami neprišiel, že nám chce podať ruku za to ako poďakovanie, že sme to vysielanie spravili. Čiže to je veľmi také vzácne a veľmi si to vážime. A našou snahou, my sme vlastne mali dve veci, ktoré sme tým sledovali. Tou prvou bolo podporiť tých, ktorí už predtým sa ozývali a boli za to silne ostrakizovaní, tak im dať priestor, lebo v médiách ho nemali, tak im aspoň pomôcť po tejto stránke, aby si ľudia mohli vypočuť ich pohľady a ich odborné stanoviská. No a druhou silnou takou motiváciou bolo naozaj priniesť bežným ľuďom nejaké informácie, ktoré sme aj my veľmi ťažko zháňali a ktoré už dneska už je to lepšie, už si to vie človek dohľadať, aj, a hlavne kto je anglicky hovoriaci, tak toho je spústa, ale vtedy naozaj tie informácie chýbali. No a tretia dôležitá vec z nášho pohľadu bola, aby sme to spravili na úrovni. Lebo tí, čo si chceli dohľadať informácie, si ich našli na rôznych alternatívnych médiách. Nás na tých alternatívnych médiách vyrušovala taká vec, že veľakrát boli osobné, posmešné, prinášali možno aj dobré fakty, ale formou, ktorá mne napríklad vôbec nesedela. A veľa ľudí sme vnímali aj v našom okolí, že aj by si chceli vypočuť nejaké informácie, ale informácie tohto typu odmietali, keď boli tak podávané, ako boli podávané. Tak sme chceli priniesť niečo také, aby aj taká bežná verejnosť, ktorá je zvyknutá na to, že si v nedeľu pozrie, ja neviem, na telo alebo nejakú špičkovú televíznu reláciu, kde sa diskutovalo jednostranne, aby si vedeli pozrieť to isté, proste, aby to, takže my sme na zelenej lúke postavili filmové štúdio, lebo to sme museli tiež robiť v podstate partizánskym spôsobom. To štúdio bolo postavené v hale, v sklade, ale v podstate správené tak, my sme chceli, preto aj to toľko stálo, mnohí ľudia sa čudovali, že to toľko stojí, ale jednoducho to bolo filmové štúdio s lectenou profesionálnou, so strižňou, s personálom, s režisérkou, s kameramanmi, so svetlovačmi, so všetkým. Sme vedeli, že ak to chceme spraviť na úrovni, tak to treba spraviť takto. V živote sme niečo také nerobili, takže bolo to pre nás nové a našťastie to dopadlo teda dobre. Dopadlo to tak, že som rád, že sme sa za to nemuseli hanbiť, naopak, že sme mohli byť na to hrdí. Tu ešte boli dva také momenty pri tej našej online diskusii, ktorá mimochodom bola vlastne československá, lebo sme tam mali už od prvého, hovoríme spolu symbolicky 28. října, alebo teda oktobra bolo z nich československá, takže mali sme tam aj českých, aj slovenských hostí a odborníkov. To je, promiňte, to je důležité vás doplnit technicky jenom, že vy jste jediní, alespoň pokud já vím a možná mi to potvrdíte, kdo opravdu uspořádal československou diskuzi ze všech koutů obou zemí, různých odborníků. Lebo potom vznikly konferencie už neskôr československého charakteru, ale v rámci online vysielania jsme boli asi jediní a pravděpodobně prví. A takže to bola taká jedna zaujímavá vec, ktorá, lebo my sme vnímali to tak tým, že ja som žil v Spojených štátoch, ja v podstate mám aj americké občianstvo a som sa vracal v 2020 v auguste domov, tak ja som videl, že tie problémy sú rovnaké ako v Amerike, tak v Čechách, tak aj na Slovensku. Videli sme, že aj v Čechách máte odborníkov, ktorí sa potýkajú alebo stretávajú s tými istými problémami, tak sme oslovili aj ich. A čo bola ešte dôležitá myšlienka, priamo pri vzniku, nám v júli 2021 zomrel otec po rakovine, alebo teda na rakovinu. A tam si Jurek uvedomil, že bez ohľadu na to, či boli ľudia rozdelení na nejaké v tom čase dva tábory, tak nám akože vyjadrovali úprimnú sústrasť. Tak som hľadal, čo môže spájať obi dva tábory. A tá prvá idea bola taká, že asi ani jedný, ani druhý nechceme byť klamaní alebo vodení za nos. Či už sme na tej strane, alebo na tej. A chceme mať tie informácie čo najširšie a najlepšie. Ale to už od mojej manželky som sa naučil, že také, keď je niečom, že nechcem, alebo nie, akože zápor, že to nie je dobré, tak sme hľadali opozit toho, ktorý by bol pozitívny. A tak vlastne sme došli k tomu názvu Hovorme spolu, že to je asi, sme si povedali niečo, na čom sa asi zhodneme bez ohľadu na to. Ukázalo sa, že nie. Niektorí ľudia nechcú diskutovať ani už nič iné počuť. Alebo väčšine prípadov naozaj to bolo také, že chceli
aby sa o tom hovorilo, aby sme si mohli tie informácie dožiadať. Jsou tedy nějaké univerzální principy, kdyby se lidé mohli spojit? Protože já už to čekal při tom vašem vysílání Hovorme spolu, kdy jsem si to opravdu cenil jako člověk, který pochází z televize a ví, co je to za práce, co to obnáší za v zákulisí připravit takový program pořád, takže jsem vás za to obdivoval, co jste všechno udělali a za to vám patří i tento dodatečný dík ještě jednou. Určitě je důležité to připomínat. A samozřejmě možná až nekriticky jsem sám očekával větší diskuzi ve společnosti na základě toho vašeho vysílání. Že se o to začnou zajímat média, že budou diskutovat o jednotlivých tématech nebo třeba se zvát i některé z vašich hostů. Ale nic z toho se nestalo. Co by tedy mohlo být univerzálním principem, abychom to mohli změnit, abychom mohli začít hovořit spolu? Ty elementární principy moje, z môjho pohľadu máme u nás na webe znovu spolu, ktorú sme medzi tým vytvorili. A to je ochrana nejakých základných slobod ľudských. Diskusia, aby bola, to si myslím, že sa vieme zhodnúť všetci. My sme to aj vysvetovali, niekedy bude horieť dom a prídu hasiči. Ani ja na mojej strane nebudem riešiť, či súhlasia s opatreniami. Tam nastupuje ten elementárny ľudský princíp aj z ich strany. Oni tiež nemôžu riešiť, či prišiel hasiť k niekomu, kto je na tej alebo na tej strane. Proste oni prídu pomôcť a ja budem za tú pomoc vďačný. A to sú momenty, kde sa vieme stretnúť bez akéhokoľvek uvažovania. A to je to, čo si musíme aj uvedomiť, že väčšinou tieto agendy majú nejaký zámer, majú nejaký cieľ. Tým základným elementárnym je rozdeliť ľudí a rozdrobiť, pretože rozdeľuje a panuje už, to už sa učí každý už na základnej škole. A tieto veci by sa, čo je dobrá dôležitá, také posolstvo možno aj naše je, aby tí ľudia, aby sme ich vedli k tomu, aby tieto veci prekukli a aby získali trošku väčší nadhľad, aby nevnímali, aby tak sa nestotožňovali zbytočne s nejakou agendou, a kvôli tomu potom útočili na niekoho zo svojej rodiny, zo svojich známych, zo svojich priateľov, len preto, že on to zase vidí nejak inak. Aby si to uvedomil, že vlastne to je len nejaký klin, ktorý bol medzi nich vrazený a má svoj účel a ten klin treba dať bokom, lebo je nepodstatný. V podstate tom sa ukázalo, prihovorme spolu, aj potom následne na tie aktivity, ktoré sme nadviazali, sa ukázalo niekoľko vecí, že aké mediálne taktiky sa používajú na vytrénovaní ľudia v mienkotvorných médiách, sú vlastne naprogramovaní na to, aby robili nejaké taktiky. A tam vy ste sa pýtali, že čakali ste, že väčšia diskusia bude na základe toho, čo sme my urobili. Ona bola obrovská, ale len v tom priestore, ktorý my sme obsiahli. A už ďalej sa nedostalo, pretože jedna z taktík, takých tých, nazvime to, mienkotvorných médií a celej tej, keď to máme takto nazvať, agendy, bola tá, že najprv my, keď sme prišli z iniciatívou Hovorme spolu, tak sa nás snažili zosmiešniť prostredníctvom maduáru, prostredníctvom hudby, prostredníctvom čokoľvek, čo sa dalo. Keď sa im to nepodarilo, tak potom sa snažili zosmiešniť nás prostredníctvom nejakých diskusí. Tam je taká tá chýrna diskusia, legendárna Jurajová, keď bol so Zuzanou Kovačič-Hanzelovou v Smečku rozprávať a bez nejakéhokoľvek mediálneho tréningu uspel o mnoho lepšie, ako by sme si mohli myslieť, až sa niektorí ľudia pýtali, že kto ho pripravoval na tento rozhovor. A on ho nikto neprivod ho pripravil na tento rozhovor, on bol len taký, aký je a tým pádom vlastne odzbrojil moderátorku, ktorá bola presne nastavená a s jasným cieľom určená zdehonestovať celú tú aktivitu, ktorú my sme priniesli. Nie rozprávať sa o nej, ale dať ju bokom. Mne sa potom ozval taký veľmi milý pán z odokonosti z Čiech, ktorý robí komunikačné tréningy u vás v Čechách politikom a špičkovým manažérom. A on mi on písal, že či si uvedomujem, že na mne boli použité všetky komunikačné techniky, ktoré on pozná. Mm-hmm. A som mu písal, že vôbec netuším. Vedel som, že nejaký zámer tohto typu tam bude a vedel som, že nemá zmysel na tieto veci reagovať a len sa držať toho, kvôli čomu ja som do tej relácie prišiel, teda na ten rozhovor. A bolo pre mňa veľmi milým prekvapením, že priamo v diskusii pod videom vlastne na YouTube prevažná väčšina naozaj, použil som výraz Zuzky Kovačič-Hanzelovej, drvivá väčšina komentujúcich sa vyjadrila podporne na moju adresu, čo bolo milé vidieť, že nekonfliktným, kľudným spôsobom sa dá
úvodzovkách zvíťaziť nad agresívnym komunikačným nátlakom, ktorý bol tam vyvíjaný. Ten základný level je, že najprv zosmiešniť, potom zosmiešniť verejne v nejakej obrovskej alebo sledovanej diskusii a potom, keď sa to nepodarí alebo sa to nepodarí, otáča opačným smerom, ako by to človek si predstavoval, tak potom je taká tá zase ďalší z levelov je, že proste je ticho, že sa to nespomína v inkotvorných médiách taká aktivita, ktorá môže byť v úvodzovkách z pohľadu nebezpečná, alebo môže ohroziť určitý narratív. A to sa potom aj stalo. V podstate prestalo sa o tom komunikovať. Absolútne už vedeli, že zosmiešňovanie nepomôže ani vo veľkých diskusiách. Tým pádom prestali na to upriamovať pozornosť, pretože by priniesli ešte väčšiu popularitu v úvodzovkách tomu takej tej online diskusii, ktorá by vlastne mala pôvodne prebiehať všade, vo všetkých, nielen verejnoprávnych, ale aj súkromných televíziách. A na to potom z toho potom vyplýva to, že čo si my musíme uvedomiť, a to je to, že keď človek chce pôsobiť nejakým spôsobom voči akejkoľvek agende, tie princípy a tie mechanizmy fungujú tam rovnako, ale treba vedieť to prekuknúť a vedieť sa voči tomu brániť. A aj na tej, nazvime to, slobodnej strane mediálneho priestoru alebo akéhokoľvek priestoru, treba vedieť potom to nejak prekuknúť a treba vedieť na to reagovať a netreba sa nejak toho zľaknúť alebo sa toho báť naopak. A vraciam sa k tým univerzálnym princípom. Ako náhle my budeme tie univerzálne princípy dodržiavať a sa im venovať a budeme sa venovať ľuďom a nie nejakým svojim ešte osobným ambíciám, tak to bude mať vždy úspech a čím viac ľudí to bude takto robiť, tým menšia šanca je na to, aby akákoľvek agenda nejakým spôsobom prešla. Mne som očakával väčší diskuzi v mainstreamu, třeba i s ohledem nejenom na vaše vysílání, ale i na vaše výzvy, ktoré je dobré také pripomenúť. Vy ste psali dopis veřejnou výzvu paní prezidentce, vláde a Národní rade. Psali ste otevřený list RTVSC, že a v podstate, když sa to setkalo bez odezvy, tak človeku docházelo, že to není náhoda, ale že je to zámer. Že to není náhoda, že je to zámer a že si treba vytvoriť platformu a preto sme my vytvorili aj platformu znovu spolu, v podstate našu sociálnu sieť, aj informačný kanál a databázu v jednom, pretože potrebuje človek priestor, alebo vo všeobecnosti ľudia by mali mať priestor, kde si budú môcť prejaviť svoj názor slobodne, kde budeme môcť mapovať, čo sa deje, kde budeme môcť dať priestor aj iným, ktorí majú tomu svoje vlastné programy, svoje vlastné myšlienkové pochody, tak ako aj vy máte svojho modrého jelenia, aby proste mali priestor sa prejaviť. A takisto potom v rámci takéhoto priestoru, aby sa mohli združovať a reagovať na akúkoľvek informáciu, ktorá je voči ľudským právam a slobodám. To znamená, to je veľmi dôležité, aby takýto priestor bol a preto my sme pochopili, že potrebujeme takúto platformu pripraviť a hovorme spolu dvojke, sme ju v januári 2022 aj začali budovať a hovorme spolu trojke 16.6., kde už aj vy ste boli tej diskusie účastní, sme ju odprezentovali a vlastne spustili. Vy ste v té hudební nebo obecne umělecké branži, dá se říci, solitéři. Sklamalo vás to? Treba si uvedomiť, že tí, ktorí sú menovaní alebo sa tvária ako osobnosti, nie vždy musia byť osobnosti. Tí, ktorí sa v úvodzovkách pretrčajú, a to teraz nemyslím len umelcov a hercov, ale môžu byť aj politici, môžu byť aj osobnosti z iného, ako kultúrneho neba, tak mali teraz možnosť sa preukázať. Keď sa nepreukázali, tak ľudia by si to mali vedieť vyhodnotiť. Pre mňa umelecká sféra už zo svojho princípu sa vždy spájala so slobodou, lebo vždy som to tak vnímal. A ukázalo sa, že to až tak nie je. lebo naozaj ja som mal dokonca, my sme mali živú skúsenosť aj v našej hudobnej sfére, pretože vznikla jedna platforma facebooková v tom čase, z ktorej my sme potom vystúpili, lebo sme tam neboli vítaní, ktorá miesto toho, aby to vyzeralo jak združenie zväzákov za socializmu. Že ja som bol z toho šokovaný, že my ako hudobná sféra, vytvorila sa taká inštitúcia vtedy, alebo teda taká facebooková platforma, ktorej otvorene podporovali všetky veci, ktoré my by sme mali automaticky odmietať, keď už sme z umeleckého a zo slobodného prostredia. Čiže to umenie a sloboda sa ukázalo, že nie idú úplne ruka v ruke. Koniec koncov v každom režime sme to videli, že boli umelci, ktorí išli so systémom a vedeli, že tým pádom majú otvorené dvere a boli takí, ktorí nešli a tam
až človek teraz vidí, akú odvahu možno museli mať aj za toho socializmu, keď chceli rebelovať, keď to tak mám povedať. My sme mali takú milú príhodu, lebo sme mali kamaráta v Bratislave, ktorý sa stretával na pive v úvodzovkách s rokovou scénou našou, slovenskou. A on nám to potom referoval, keď že boli, mali takéto sedenie, to bolo v lete, vlastne už 2022 alebo na jar, po vysielaniach týchto prvých dvoch. A hovorí, že no čo chlapci, tak to Maduár musí rockerom ukazovať, že ako sa rebeluje. Takže mal z toho veľkú zábavku. Oni asi sa necítili úplne najlepšie v danej chvíli, ale naozaj ja som myslel, že v prvom rade rockery, ktorí sa vždy prezentujú ako nezávislé, slobodné individuality, že budú hneď okamžite reagovať a nie. No tak... Ale nie len rockery, aj hiphopery, tí sú tiež takí nezávislí a veľkí. A mali sme aj takú, takú perličku, my sme vlastne oslovili aj tých našich najrenomovanejších umelcov, aby sa k nám pridali, no nepridali sa. V čase, keď bolo treba a z rôznych dôvodov. A boli potom takí, ktorí sa pridali, ale keď sa o tom začalo mediálne veľmi hovoriť, tak sa trochu tak stiahli. Bolo naozaj ale... zvláštne vidieť, pardon, keď ťa doplním, že už len podpísať sa pod otvorený list sa niektorí báli. Naši veľkí, renomovaní, to ešte o nič nešlo. Mali sme troch, ktorí sa stiahli po telefonátoch a mal, ten telefonát bol z jedného zdroja podľa toho, čo sa ukázalo. A behom 10 minút sme prišli o troch signatárov, ktorým bolo vysvetlené, že keď nechcú mať problém, tak nech idú preč. A to je ukážka tej naozaj až chorobnosti, do ktorej sme sa my dostali v tejto dobe a že tu sa, má to zase svoje čaro, lebo tie charaktery sa veľmi v takýchto kritických momentoch veľmi rýchlo odhalia, či si niekto vybere tú ľahšiu cestu, alebo či si niekto vybere tú správnu cestu. Když ste zmínili, myslím, že to byl Juraj, že chodí za vámi lidé na koncertech nebo po koncertech a děkuji vám za to, co pro ně děláte i ohledně Hovorme spolu. Odrazilo se to nějak na vaší tvorbě, na vaší produkci nějakým způsobem? My sme tieto dve veci ani veľmi nechceli spájať, pretože to posledné, čo sme si vedeli predstaviť, že by si niekto myslel, že my to Hovorme spolu robíme preto, aby sme si spopularizovali našu hudobnú kariéru. Čiže to sme striktne dávali bokom. V podstate, a na druhej strane zase naopak, myslím si, že na koncerty nejaká politika ani nejaký takýto aktivizmus až tak nepatrí, kým nie sú na to určené. Iné, keď je na to nejaký festival, tak je to v poriadku. Jednoducho, my nepôjdeme na koncerty, kde sú nejaké opatrenia, kde sú nejaké, kde niekto selektuje naše publikum. Takže toho sme sa snažili vyvarovať. A aj doteraz proste nemáme to tak, že máme fanúšikov, ktorí nás máme radi, a ich nemienim ani kádrovať, ani tam ťahať v podstate moje občianske postoje, lebo osobne si myslíme, že to tam nepatrí. Keby sme boli interpret, ktorý je od začiatku nastavený tak, povedzme, ja neviem, ako Karel Kryl, že definuje nejaké svoje politické postoje alebo občianske prostredníctvom svojej tvorby, tak je to iné, ale my sme svojím spôsobom boli rebeli v tých 90. rokoch, pretože sme prišli s niečím, čo dovtedy nikto nerobil a tiež sme sa stretli s odmietaním, čiže mali sme určitú skúsenosť tohto typu, lebo nás vyhodili v úvodzovkách z každých dverí, lebo všetci nám vedeli aj v rádiách, aj vo vydavateľstvách, že anglicky spievaná tanečná hudba nemôže uspieť a pritom ju hrali, že zo zahraničia hrali všetkých interpretov tanečne anglicky spievajúcich, ale ukázalo sa potom, našťastie sme našli tú cestu, že sme s tým uspeli. Čiže určitá taká forma rebelstva je nám asi blízka, vyzerá tak, ako možno na tom, to je možno prepojenie toho hudobného s tým občianským. Ale nespájame to dokopy, ani to nechceme spájať. Nás sa pýtali, či nespájame nejakú hymnu alebo niečo, alebo že to je niečo, čo ľudí spája tiež. Myslím si, že každý má vedieť, kde je jeho nejaké miesto v danej chvíli a my sme nevnímali, že našim poslaním je hudobnou tvorbou nejak riešiť veci politického typu. Čiže my sme išli na tou inou cestou, nám sa páčilo z historických poznatkov to, ako postupoval Gandhi, napríklad v Indii, že išiel nekonfliktnou cestou a išiel cestou hromadného, koordinovaného, nenásilného odporu, alebo také, on to nazýval nespolupráce,
so systémom, čo nám sa veľmi páčilo a my sme hľadali nejaký nástroj, akým by sme vedeli tiež skoordinovať a zjednotiť ľudí do nejakej hromadnej nespolupráce so systémom v tom čase. No a zistili sme, že žiadny taký funkčný nástroj nie je. Tak sme po debute na televíznom teda na televíznych obrazovkách ako moderátori si povedali, že ideme spraviť portál a sociálnu sieť, čo nám všetci znali problematik, povedali, že to je náročné a to nie je len tak jednoduché a tak ďalej. Tak my sme pol roka vlastne sedeli a hľadali cesty, ako to spraviť a sme dvaja dali dokopy portál, ktorý je funkčný, je tam sociálna sieť porovnateľná, ja neviem, s Facebookom alebo s hocičím iným, kde máme teraz k dispozícii nástroj a myslím si, že blíži sa tá doba, kedy bude ho aj kedy bude potrebný ten nástroj, pretože z agendy bežia na pozadí. Takže je dobré vtedy mať priestor, kde sa vieme stretnúť, kde si vieme povedať, že takto a takto by sme mali postupovať. A to je aj odpoveď na to, že ako sa dá brániť voči agendám, ktoré sú vo všeobecnosti vždy také, že depresívne a dávajú nás do takých nízkych frekvencií. Najlepšia odpoveď na to je pozitívna frekvencia alebo také tie vyššie frekvencie, pretože tak sa vieme najlepšie brániť čomukoľvek, čo príde, keď my si udržíme ten svoj mentálny status taký, že tá vibrácia od nás ide silná. Toho ukážka bolo v podstate aj Hovorme spolu, my sme tam neboli teraz, že ideme neviem čo, proste veľmi inteligentne, slušne, dokonca aj s takým možno trošku humorom a nadhľadom sme pomenovali veci tak, ako sú. To sme potom preniesli do toho portálu Znovu spolu a ten portál, v podstate, keby som to ľudovo povedal, to je nástroj. Ten portál môže byť nástroj, že my vieme ovplyvňovať akúkoľvek vládu. Bez toho, my nemusíme čakať na voľby, čakať na nejakú spásu niekoho, že zase nás niekto zachráni. My si musíme uvedomiť, alebo mali by sme si, že my sa môžeme zachrániť sami, každý jeden z nás. A každý jeden z nás, keď prinesie takej tej trošku pozitívnej energie, tak z toho vznikne obrovská pozitívna energia, ktorú keď prenesiem, dajme tomu aj prostredníctvom portálu, lebo využili sme teda moderný nástroj, aby sme boli moderní, tak ako aj pri vysielaní, tak aj tu, aby to ľudia jednoducho vedeli obsluhovať, prihlásiť sa a pridať sa k tomu. Ale ako náhle my, a to je to, čo som chcel povedať, vlastne my nemusíme čakať na voľby, aby sa niečo zmenilo. My môžeme zmeniť čokoľvek okamžite, keď chceme, keď sa združíme, kedykoľvek. A to je vlastne poslanie toho portálu, ako náhle tam je určitá masa ľudí. A vidíme, že vláda, ktorákoľvek, nerobí to, čo má, tak do momentu, kým príde niečo evolučne lepšie, ak vôbec, tak my môžeme kedykoľvek ovplyvniť ľudia, preniesť tú energiu. Tá myšlienka je veľmi silná, keď to ľudia pochopia, a to je vlastne aj taký ten pozitívny odkaz. My sa vlastne nemáme čoho báť. Ako velikáni sveta hovoria, sú tri skupiny ľudí, a to už viackrát znelo, ja to poviem, ja sa to vždy páči, je skupina ľudí, ktorá bude počúvať akéhokoľvek vládcu, cirkeveného hodnostára alebo nejakú vládu, alebo nejakého feudála, to je jedno, a proste nebudú o tom diskutovať alebo spolemizovať. Potom je druhá skupina ľudí, ktorá vie, že nejaká agenda, ktorá sa na nás valí, napríklad tá covidová alebo akákoľvek iná, nie je v poriadku, ale bojím sa niečo urobiť, lebo prídem o svoju prácu, robotu, ale kto vie, čo sa mi stane. A potom je tretia skupina ľudí, ktorí povedia, že nie. Prvé dve skupiny sú zodpovedné za akúkoľvek tyraniu v histórii ľudstva a tretia skupina je zodpovedná za akúkoľvek zmenu v histórii ľudstva. Takže my veríme tomu, že tá tretia skupina bude dostatočne silná na to, aby nás čakali svetlé zajtrajšky. Vlastne bychom si také měli říct ohledně Maduaru, co chystáte, co vás čeká, protože jsme mluvíme se skupinou Maduar, nejenom Zhovorme spolu, samozřejmě. Ano. Já na úvod, jestli můžu, ocituji. V městě, kde bděně prechádza do spánku, na tom městě plnom rozprávok a snou, cudně z klúče, jeden z nich je od tvojho zámku, hľadám ten pravý, Bože, prosím, buď so mnou. Pár bielých rúží. Lidé možná očekávají jenom, že se zmíníme i o Barboře Haščákové. Jenom připomenu, že Barbora Haščáková s vámi byla v počátcích v roce 94 a 95 jako mladá, nadějná, talentovaná zpěvačka, měla snad 14 let v té době. A teď před několika dny zemřela. Maduár samozrejme majú väčšinou ľudia spojení s tými tanečnými vecami a popovými, po prípade s nejakou baladou typu Aniela alebo Prosba z druhého albumu. My tým, že sme nevznikli ako nejaký producentský tanečný projekt, ktorý založil niekto v Nemecku a našiel na to nejakého speváka, repera a potom to prezentoval v médiách,
My sme boli klasická kapela, ktorá 8 rokov hrávala, nacvičovala v Rimavskej Sobote a snažila sa niekde dostať s vlastnou tvorbou, čo sme boli tiež jedni z mála, lebo väčšinou kapely boli u nás svadobného typu, že hrávali po zábavách, aby si aspoň niečo zarobili. My sme razili cestu, že chceme robiť svoje skladby a svoje pesničky. A to sa prenieslo tých fanúšikovia, ktorí majú naše albumy, tak vedia, že Maduár má vždy také vlastne dve tváre, ako keby takú tú komerčnú popovú a potom aj takú vážnejšiu, kde sú aj vážnejšie texty a je tá hudba možno trochu hlbšieho charakteru. Pár diodík Rúži je toho vlastne ukážkou a je to príjemné prepojenie aj s Barbarou, pretože to bola, to bola vlastne skladba, na ktorej ju sme v úvodzovkách testovali, pretože to o tom môže povedať Ladislav, on to riešil. My sme v 94. roku už boli v štádiu, že sme dozreli niekde v, možno v hudobne. Sme z Ladislavových úspor a našich rodinných ďalších spoločných kúpili prvý počítač a prvý syntetizátor a začali sme tvoriť aj týmto spôsobom. Jednak preto, že sme to vnímali ako dieru na trhu, lebo my sme neboli nejak žánrovo vyprofilovaní, že sme teraz tvrdí rockeri alebo tvrdí taký alebo taký, aj keď sme počúvali vlastne všetko v detstve. A jednak preto, že sme boli rozlazení vtedy na vysokých školách, kade tade proste v rôznych miestach nebol čas už fyzicky nacvičovať takým tým klasickým spôsobom. A toto bola cesta, ako udržať kapelu nažive a tvoriť ďalej. No a v tomto štádiu sme sa dostali do Košíc, vďaka Košickému zlatému pokladu. Mali sme možnosť, Ladislav tam vybavil nahrávanie v štúdiu, lebo v tom čase boli len tri štúdia na Slovensku. Opus, kde sa nedalo dostať. Bol Bystrický rozhlas, ten bol taký slabší a Košický rozhlas mal veľmi dobrú úroveň, čo sa týka štúdia, takže sme boli veľmi nadšení, že sa vieme dostať a spraviť štúdiovú nahrávku v tom čase. A Ladislava poprosil tamojšiu pani redaktorku, s ktorou to riešil, že či by nám nevedela nájsť dve dievčence, ktoré by nám naspievali vokály do skladieb, ktoré sme chceli nahrať. No a jedna nedošla a tá druhá bola práve Barbara. Tak prišla potom tá náročná úloha, to dostal Ladislav na starosti, presvedčiť Barbariných rodičov, aby sa stala súčasťou skupiny, ktorá mala v tom čase nulové predpoklady uspieť, pretože sme boli z Rimavskej Soboty, bez zázemia, bez všetkého, s tvorbou, ktorú všetci odmietali, ale Ladislav bol dostatočne presvedčivý na to, že im vysvetlil, že my raz budeme úspešní a to bude dobrý krok, keď sa rozhodnú, aby s nami ona, teda aby sa stala členkou skupiny. To bol vlastne nejaký marec 94. No a ukázalo sa ešte v to leto, že vlastne to rozhodnutie bolo z jej strany dobré alebo zo strany rodičov v tom čase a my sme naozaj prelomili po 8 rokoch hrádze českého a slovenského remisu a vstúpili vlastne do niečoho, čo nikto aj nečakal, že sa podarí. My sme tomu síce verili, ale akože naozaj tie predpoklady z Rimavskej Soboty nebol nikto, kto by niekedy uspel v hudobnom priemysle. My sme si prežili taký hollywoodský príbeh. Mali sme nejakú predstavu, keď sme zakladali kapelu, Juraj mal 11 rokov, ja som mal 15, takže to bolo ten rok 1986 a my sme nemali nejakých producentov, manažérov alebo nejakých, ktorí by nás teraz išli. Nejaký showbiznis v Rimavskej Sobote neexistoval, takže sme si to v podstate manažovali a riešili sami tým, že ja som bol najstarší, tak ako Juraj spomínal, tak som sa venoval týmto veciam. A preto aj viem, že napriek tomu, že sme mali už, že sa nám podarilo všetko dať dohromady, mali sme už aj dobré pesničky, mali sme aj profesionálne nahrávky, mali sme už aj Barbarín hlas. Stále to nebolo dosť na to, aby sme uspeli. Mnohí renomovaní, dodnes fungujúci, tak to vôbec nereflektovali na to. Nikoho to nezaujímalo, že je to nejaká skupina Maduár, že tam je nejaký dobrý, silný ženský vokál, ktorý ľudia potom neskôr mali možnosť poznať. Čiže museli sme veriť tomu, museli by sme byť trochu optimistickí a nakoniec prišiel Rudo Tuček, ktorý to zahral v médiách, tie naše skladby, ktoré boli akože už pripravené a už to bola skoro taká posledná možnosť, aby sme vôbec mohli niečo urobiť, no a podarilo sa dostať ľom a tam sa potom ukázala sila tej tvorby a tá naša rozmanitosť sa preniesla potom do našich albumov. Takže to bol rok 1994, keď sa nám podarilo uspieť, vtedy bola súčasťou Maduaru aj mladá, talentovaná, šikovná a veľmi rozumná dievčina Barbara Haščáková. No a keď to premostím teraz do tohto obdobia, od 30 rokov neskôr, tak, alebo teda áno, od 94. to bude 30 rokov, tak ten náš prvý mega úspešný album, ktorý znamenal prelom v Čechách a na Slovensku, splnil ten náš detský sen, že sme uspeli a že sa nám podarilo niekde dostať.
tak si budeme pripomínať jedným turnajom, jedným megakoncertom, alebo s 30 koncertami a jedným megakoncertom v NTC Arene v Bratislave. My sme vedeli, že Barbara mala určité zdravotné problémy a tak ďalej, takže pravdepodobne nepríde. A keďže sme chceli priniesť celý príbeh, alebo chceme priniesť celý príbeh od roku 86 až do súčasnosti, taký ten maduarský koncertný príbeh do arény alebo do našich koncertov v rámci turné, tak sme to mali pripravené tak, že prostredníctvom technológie, to sa nazýva Laterna alebo volá Laterna Magica, že kombinácia živej produkcie na pódiu s filmovou produkciou na veľkoplošných ledobrazovkách, tak sme mali v pláne priniesť všetkých našich ex-členov s pôvodnými hlasmi, s pôvodnými vizuálmi, tak ako si ľudia majú možnosť pamätať, s archívnymi zábermi, ktoré ľudia nikdy nemali možnosť vidieť, a s archívnymi videoklipmi. No a bohužiaľ, teda prišla potom tá smutná udalosť 3. decembra, sa to premlelo v médiách v Čechách a na Slovensku, aj keď ona nás opustila skôr, tak to trochu zmenilo charakter týchto oslavných, nazvime to oslavy výročia 30. od vydania nášho prvého albumu, a my sme sa rozhodli, že to venujeme jej, minimálne teda tú určitú časť, tu, kde budeme mapovať rok 94-95 a tie hity, ktoré tam boli, to znamená Do It, I Feel Good alebo Aniel, čo si ľudia majú možnosť pamätať v Čechách a na Slovensku. A tak ako sme ju v podstate do československého hudobného priemyslu ako veľmi talentovanú priniesli, tak sa s ňou symbolicky aj s fanúšikmi rozlúčime. A rozhodli sme sa potom aj tak, to bol zase Jurajov nápad, že časť výťažku z týchto koncertov venujeme na vytvorenie pamätnej tabule v jej rodných Košiciach a takisto na spevácku súťaž, ktorá bude dnes jej meno, kde už máme rozpracované určité cíle. Řekněte mi ešte na závier, som zvědavý, jo, jak Maduár, pop a dance a toho času i hiphopeři a rockeři v podstate suplují všechny tyhle ty tvrdší žánry rebelské. Jak tráví Vánoce? My sme boli vychovaní takou klasickou, v takej klasickej kresťanskej výchove, že to bolo vlastne, že sa išlo do kostola, išlo sa na polnočnú, bola potom taká tá večera s rodinou, potom sa išli rozbaliť darčeky. Ale ja už som sa trošku od tej viery odklonil v tom zmysle, že ja už vo všeobecnosti vnímam niečo medzi nebom a zemou, ale nie v súvislosti práve s nejakou katolíckou vierou alebo s nejakou inou akoukoľvek vierou. A v každom prípade ja si to uctievam tak, že ja odmietam celý ten stres okolo toho a celú tú mediálnu bublinu, ktorú máme, že teraz musíme utekať, chodiť, behať a všetci upratujú, neviem všetko, čo robia, tak ja sa to snažím dať všetko bokom. Dobre, príjmem to, že si sadneme ako rodina, ale skôr to snažím sa prežívať tak, že v takom kľude, v pokoji, ale naozaj snom nie, že teraz utekajme, riežme a stresujme sa ešte viac ako celý rok, len aby sme si to potom mohli na úvodzovkách 5 minút už užiť. Ja to mám ešte stále tradičné, lebo síce máme už dvoch synov, ktorí sú dospelí, vlastne jeden bude mať za chvíľku 20 a druhý bude mať zajtra akurát 18, ale máme ešte dceru malú, štvoročnú, takže tým pádom držíme klasické rodinné Vianoce s tým, že príde Ježiško, donesie darčeky a so všetkou tou radosťou v detských očiach, ktorú ešte stále môžeme pozorovať aj pri mojej dcere, ešte kým dorastie možno do veku, kedy už to bude vnímať inak. Takže je to také fajn. Ja mám Vianoce rád už od malička, tým, že sme vlastne som na to nadviazal rodinou a s chalanmi mojimi, tak sme v tom pokračovali, čiže ja ešte furt mám v sebe aj ten kúsok dieťaťa, že sa na to teším. Ja aj keď viem, že čo dostanem pod stromček, stále sa teším, že si tam idem rozbaliť. Takže ja som milovník Vianoc z tohto pohľadu a teším sa aj na tieto ročné. Juraj je taký trošku tradičnejší a ja si tú tradíciu tak nesiem v tom kúsku mojho srdca. Děkuji vám za povídání, a nejenom za povídání, ale i za vaše aktivity. I mnoha lidem určitě jste tím, co děláte, dodali a dodáváte naději v jejich životech, ať už produkcí Maduaru, nebo Hovorme spolu. Všechno má svůj smysl a význam, každá ta jedna ve své rovině samozřejmě. Takže moc děkuji za toto. A napadá mě, když jste zmínili Aniela, pojďme se s ním rozloučit. Já jsem si ho tady připravil úplně náhodně, nebyli jsme domluveni, takže já začnu a vy se přidejte, když tak, jestli chcete. Ale já neumím zpívat samozřejmě, jo? Máte krásné texty, musím říct.
Nechal by tu teba, lebo vedel, že rada ťa mám. Hladíme na seba a ja sa vznášam až ku hviezdám. Budeme tam spolu bývať a môj aniel sa bude na nás dívať. Ja ľúbim, stále ľúbim, stále ľúbim viac a viac. A viac. Ďakujem. Krásne Vánoce. Mejte sa hezky. Pekné. Ja ešte, ak môžem povedať, ja vás nenechám odísť bez toho zase, lebo sa patrí. My sme totiž to na seba natrafili v tých opozitných situáciách, že vy ste možno sledovali nás, ale my sme zase sledovali vás. Ano. A bolo fajn vidieť, že niekto sa znalý problematiky venuje presne tomu, čo majú ľudia možnosť vidieť každý jeden večer v tom mediálnom priestore, keď si zapnú správy. A naozaj zase v našom mene dovolte, aby som vám poďakoval, že tie mediálne analýzy robíte, že vôbec tiež vy zase svojím čriepkom, tak ako my tým našim, ste prispeli do tej mozaiky ľudí, ktorí sa prejavili nejakým občianským postojom a svoj a svoje znalosti a svoje skúsenosti pretavili do niečo užitočného zase, čo tak zase ako nám pomohlo sa zorientovať v niektorých veciach, tak verím tomu, že aj mnohým ďalším. Takže zase z našej strany ďakujem pekne modernému Jeleňovi, že je tu s nami. Za to osvietenstvo a za tú obrodu, ktorú prinášate Čechom a Slovákom, ďakujeme pekne. Želáme vám krásne Vianoce a ďakujeme pekne aj za to, že ste nás pozvali na tento rozhovor. Majte sa pekne. Ďakujem. Ľúbim Maduár, stále ľúbim viac a viac. Majte sa. Ďakujem pekne. Pekný deň ešte. Pekný deň, dovidenia.